Priatelia, vítam vás pri dnešnom podcaste, podcaste Otec en Syn, ale dnes to bude Otec en Syn en Syn, pretože máme hostia Selasího, alebo teda Slaža. Ahoj Slažo. Čaute. Inak reálne by mal byť on v strede asi, ale to už je jedno. Inak tiež si myslím, že ako host by to vlastne v strede. Ty si host teraz. Teraz som ja host. Teraz budem... Ideme sa ťa pýtať. Je to podcast Syn en Syn. No. Zase ideme sa vydať teba veci teraz. Dobre, ale dnešná téma, najhlavnejšia dnešná téma, ak sa nám podarí, a myslím si, že sa nám podarí, je téma Halloween, Samhain, dušičky, strašidlá, bosoráci, bubuláci. Samhain to je po nemecky? Nie, to je, je keľcky. To, to je nejak potrat po nemecky, Samhain. To, to je... Jak môže povedať, počúvaj, a a toto, ja nechápem, toto bude zaujímavé. Ja ako ty sa môžeš stále čudovať nad tým, čo Evžen môže a nemôže povedať. To inak, áno, ale, ale dokáže ma to stále prekvapiť, počúvaj. Lebo pred chvíľou, pred chvíľou sme mali takú debatu veľmi zvláštnu, nebudem to rozoberať o čom, ale bola fekálneho druhu. A normálne sme sa tak zamysleli nad tým, bola že... Bola filozofická hypotetická, to proste není o čom. Ona bola síce hypoteticko-filozofická, ale stále bola fekálna. Proste to si úprine. A nebo... A <laughs> a toho, no? kde je tá hranica fekálnosti? No ako som... Že... Hra... Od... Neexistuje hranica fekálnosti, lebo ako nám povieš niečo o hovne, <laughs> tak proste už je to fekálne, chápeš? <laughs> to hovno? <laughs> <laughs> hovno. Ja <laughs> som povedal, že, že hranica medzi, hranica medzi uh, genialitou a imbecilizmom je veľmi tenká a väčšinou tí ľudia tak akože sa medzi tie medzi tou hranicou, takže ono je to... To sa volá ale bipolárna porucha, nie? Rozdvojená osobnosť. To je zase niečo, to je niečo iné. úplne iné, že? To je niečo iné. Ale aj keď, akože, tebe uh, ten pocit mám občas. Prečo Nechávaš ja sa chcem žiť v omyle, keď poviem niečo zlé a... Inak ty máš fakt podraždené to ako. Oni pred chvíľočkou totiž to dočo, dotočili jedno video. Neviem, čo tam Bude by sa začalo vyzerať, spuchli mi oči. Ale chvíľu. slážem vás uh, Si, ja sa chcem opýtať, na, keď sa bajme o Halloween, povedz nám príbeh o duchovi. Oh. No, uh, ktorý? O New Yorkskom duchovi. O New Yorkskom duchovi, áno. Uh, boli sme v New Yorku a stala sa nám tam taká zvláštna vec. Uh, bývali sme v takom, v takej industriálnej budove, z ktorej boli pravdepodobne spravené potom byty, hej, čiže akože nosné steny boli spravené asi ja stehal, ale Američania sú známi tým, že všetko stávajú okrem teda mrakodrapov a takých klasických tých starých tehlových budov z dreva pretože drevo je tam lacné, a pozemky tam sú najdrahšie a či si kúpiš drahý pozemok, ale za 5 eur si tam poskladáš Čiže im nezostanú lo, peniaze, tak, tak musia stávať, hej. Zdrav. A hlavne napríklad aj v Kalifornii alebo v takýchto oblastiach je to kvôli tomu, že keď dojde tornádo, zmetie dom a oni za minimálnu čiastku postavajú taký istý dom. Čiže... To inak pravda, ako v týchto lokáciách. Ak by bola Ale počúvaj, ešte teraz ťa preruším. Nebolo by logickejšie, keby tie domy postavili z normálnych tehál, že sú pevné, že im to nezmete tornádo? No, torna... no, ale práve, že o to je to... Akože... Ja je si jedno, čo tornádo zobere, pretože ťa zabije drevo rovnako ako tehla. No. Ale tehlový dom je drahšie postavať. To A keď právne. tam každý rok im zmetie domy tornádo, asi nemajú až toľko peniazy, aby si mohli každý rok dovoliť postavať nový dom z tehal. Ja som si myslel, že, že to, tá tehla je taká nejaká pevná. Tam sú tie tornáda sú tak silné, že, že je to úplne jedno. Že, že proste je to, jedno. Dobre, to zoberie, ale som to tia, kravú reálne zobere zo zeme. Tak... Som ťa prerušil pokračuj, len ma to tak napadlo. Že? No a bývali sme v, tako, v takej industriálnej budove, mali sme veľmi pekné ubytovanie cez Airbnb a jedné večer uh, som sa strhol na to, že uh, Max rozpráva zo sna. Lebo Max je asi mister teda, keď ho poznáte z YouTube, je známy tým, že on proste rozpráva zo sna. Po ukrajinsky. Po, po ukrajinsky alebo po rusky ukraj... nadáva zo osna. <laughs> nadáva dokonca. No proste je väčšinou agresívny v tých snoch. No a ja som sa asi o tretej v noci zobudil na to, že Max takto rozpráva. A ja úplne som sa strol, že čo? A teraz som počúval. A mal som pocit, že buď David alebo Max sú námesační. Že sa proste mal som pocit, že sa niekto zobudil a prechádzal sa, my sme mali tak zvláštne spravený to ubytovanie, že ja som bol v takej úplnej malej kopke, nás vyšachovali, inak veľmi škaredo, za to vás nenávidím, nás, čo sme vyberali z ľudskou ubytko, nás dali do tej najhoršej izby, a to je jedno, aj tak sme tam len spali, no a bola vlastne taká dlhá chodba a my sme hneď vedľa mali tú izbu. A Mal som úplný pocit, že sa niekto prechádza hore dole po ubytku, občas sa zastaví, niečo si zamumle a ide ďalej. A ja som nevedel, čo mám robiť. Lebo uh, nechcel som budiť ľudsku, tak som písal do skupiny, nikto mi neodpovedal a volal som Dávidovi asi 7 krát. A máme sa zase zobudiť, že vraj nie je dobré. Áno, tak, presne, ako... toho som sa bál, ne. lebo uh, môže sa stať, že že bude agresívny ne. alebo že spraví niečo, ale na druhú stranu to je nejak fakt pozor na to, že nemalo by sa keď máte niekoho námesačného, tak ho netreba nejak strhnúť zo Nie, treba niečo. ho odviesť no. nejako do postele, aby zašiel spať ale... alebo mu otvoriť dvere, nech vyde von, zavrie a už to nie je váš problém áno, <laughs> <laughs> no a proste také, jak šuchotance a takéto veci som počul, no po siedmom ráze, čo som zavolal Davidovi, sa konečne prebudil a že čo sa deje? A ja že kámo, že niekto nám tu chodí po ubytku a on že, že čo? A počúval a počul to tiež. A teraz, že, že čo ideme spraviť? Tak sme došli k dverám a my sme mali vlastne tak do rohu izby a že ideme naraz otvoriť. Tak sme naraz otvorili dvere, nikde nikto a v kúpeľni sa svietilo. Ale ani tej v kúpeľni nikto nebol. Tak sme potom išli naspäť si lahnúť, že OK. A zrazu to začalo zase, až potom... Akože šuchoty? Áno, ako keby také chodil, proste ne? kroky, kroky. Aha, kroky. A ak by, som sa to chcel logicky, ak by som si to chcel logicky vysvetliť, tak samozrejme, že niekto nad nami asi chodil. Ale hen to, hento, čo som ja počul, tak to prisám, že znelo presne tak, že niekto vedľa mňa chodí a mrmle si niečo pod nos. Takže buď bol david námesačný a nechcel sa priznať, <laughs> alebo sa mi to nejako zdalo tým, že, lebo tam boli aj také vodovodné trubky, že tie trubky prenášali z iného bytu tento zvuk a tým, že bolo pomerne ticho a všetko tam bolo z dreva, tak to tak znelo, že sa to deje tu. To Toto inak môže byť a dosť často sa stáva, napríklad ak máte parkety, že staré parkety sú, Áno, oni sa a cestu, chodíte, hej. tak to drevo potom, pracuje. Hej, oni sa potom navajú späť do toho pôvodného stavu. Aj to, ale funguje na nich teplo alebo chlad, a tým pádom to drevo sa rozpína alebo proste jednoducho pracuje. Lamelové parkety, alebo teda tie umelé, aké sú, tak to, to tie nie Ale normálne drevené parkety, ktoré sa používali, ale, ale už sa znovu používajú, tak oni dokážu proste pracovať a vtedy to drevo proste praská, vrzga a môže, môže návodiť dojem toho chodenia, ale ako nemusí, mohlo to byť kľudne dúh, ako bez problémov, lebo v starých, domoch, <laughs> v starých domoch, je tá práve tá energia Čiže aj tých duší, ktoré tam boli, žili a nie všetky duše sú ochotné vrátiť sa proste, alebo teda ísť inde, ísť hore a veľa z nich zostáva tu a to sú práve duše, ktoré sa upínajú na nejaký, na nejaký dej, ktorý sa udial, že boli proste nejaká násilná smrť, alebo neviem, Možno niečo tam, alebo, uh... alebo na miesto konkrétne no alebo však? Na, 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 nejaký, na nejaký predmet sa upeli že proste, ja neviem, na nožík alebo ja neviem, vymyslím si, si na vedem? obraz alebo na nič. Ja nie no, ja som. Si médium. Ty ja. chodíš vyháňať duchov. Dobre, a teraz ty, nejaký strašák. Ja v jednom žiadne. podcaste vravel, že on proste ako tieto duchárske veci... Ja vôbec vox, nemám ne? nič, ja nemám žiadny dáš, tak absolútne. Čiže absolútne vôbec ne. nič. Nikdy. Vždy, keď sa niečo stalo, tak som si to vysvetlil logicky. A... No Dobre, to, to je druhá vec, ale máš nejaké takéto zážitky, Ani nie. ktoré pôsobili strašidelne, ale dali sa logicky. Maximálne, že sa niečo zaplo svetlo alebo takto. Ono zase druhá vec je tá, že keď sedíš stále za vovkom alebo <laughs> tak veľmi ťažko Nemám sa to vôbec. Ale, ty si... ale spomínal si, rád, dokonca že... dokonca v byte, kde teraz bývam, že vraj umrel majiteľ predtým a ma zatiaľ som ho nestretol, tak neviem. Tak ale zase tá duša, ako som vravil, že mohla proste opustiť, odísť, že tam nemusí zostať, lebo nie je v každom dome, kde niekto zomrel, tak musí, musí strašiť, alebo musí to tam byť. Ja no, som nezažil, ale no, nikdy, neviem. Ja ak... Nemal som s týmto nikdy skúsenosť. A čo sa týka nejakého helovínu, alebo dušiček, alebo toho, to, ako to vnímaš? Akože je pravda, že my sme nejak veľmi nechodili ani na cintoríny, ani... Ale vždy sme zapálili sviečky. Doma sme, do zapovali, či, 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 sme či, no? Ja ešte musím vlastne vysvetliť, lebo veľa z vás pozná Halloween, alebo teraz je taký moderný ten Halloween, ale v podstate sú to dušičky. U nás na Slovensku boli a sú naďalej dušičky, ako je to taká úcta tak zosnulým, chodieva sa na hroby, aspoň raz do roka. My moc nie, lebo ja si stále myslím, že je hrob a miesto, kde sú tí ľudia pochovaní, tak my sa, to to ja, som, ja, som počul, ja som počul dobrú vec, niekto mi to povedal, ne, či nejaký kamarát, ale že reálne ty nemáš dôvod ísť iba na dušičky na ten hrob, ty by si tam reálne mal chodiť celý rok. A nie že len na dušičky lebo sú dušičky ide na ten hrob. Ty proste by si tam mal chodiť proste raz za čas každý áno Áno, lenže my rok. napríklad máme ten problém, že teda aspoň teda zatiaľ to nie je problém, že naša blízka rodina žije. <laughs> to to není problém. Nie, chcel som povedať to, že na hroby, čo sme my chodili, tak sme chodili len do Nitry. No, ano, lebo z mamkinej strany. Vaša tam... prababička, ano, moja babička, ano. potom strýko, až... váš... A my zase ani do tej Nitry so starými rodičmi nechodíme až tak často. Keď sme boli mali, tak sme chodili stále na hroby, to si pamätám. Že proste, keď sme sa boli niekde prejsť, tak sme šli na cintorín, tam detko upratal, dali sme tam nejakú sviečku, chvíľu Hej. sme tam boli a išli sme preč. Ale... Teraz proste, keď sme vnitre, tak ako keby mám pocit, že chceme si viac užiť ten čas so starými rodičmi, a, ktorí, žijú. ktorí žijú, a neísť proste na hroby, veš. Ja si myslím napríklad, teda to je môj názor, pohľad na vec, alebo proste ja to tak cítim, že, že nechcem chodiť na cintory, nemám tam chodiť kvôli čomu, proste tam je už len nejaká telesná schránka a všetko to, čo si pamätám, v mojom prípade je to, čo ja viem, praba, byť teda moja babička, alebo strýko, alebo detko, alebo ja neviem, kamaráti, ktorí zomreli. Inak poviem vám jednu príhodu, k tomu sa ešte dostaneme. Tak ich si proste pamätám takých, ako žili. Že ich mám proste v srdci a v hlave tak, že ako, ako žili, čo robili, ako sa, sme sa rozprávali a tak ďalej. A nepotrebujem chodiť proste niekam na hrob a uctievať nejaké mŕtve telo zhnité v, je to možno kruté, ale proste je to tak. Uh, je to v hlave. Vždy si spomeniem na nich ako na živých, nie ako na, na mŕtvych. Takže ja mám s cintorínmi ako takými problém. Možno, je, možno nejaký pomník alebo mohila, ako ako spomienka napríklad na nejakých slávnych ľudí alebo na toto, tak dajme tomu ale nie proste nejaký kríž a hrdlička tam a toto osobne mi nejak... A epitaf, ne? aký by som mal epitaf? To môžeme potom povedať naše epitafy Ale ja som... V Prahe majú veľmi pekný cintorín, kde je pochovaný aj... Tam som aj... na Vyšehrade myslíš, jej... To nie je Vyšehradský, to je druhý je... Vyšehradský je tam, kde je pochovaný tento Tam je smetana, Valdemar Matuška a potom áno. je druhý, tam je pochovaný Jan Palach a Šelinger. Aha. a to je veľmi pekný cintorín, taký obrovský v strede lesa, všetko tam je také už zarastené tým, ty nie čo on im, jak to povie uh, revo? Nie revo, rečtanom rečtanom, tak, rečtanom. tam bol som pek slovo Hej. a tak dobre tam vyzerá, také, taký pekný ten cintorín taký príjemný, Akože bol cez leto ešte a ten bol pekný, ja sa mi Endak, prečo máš okuliare? Teraz som si šiel, že máš tak, okuliare. Tak, som sa cítil, sú so také kobejnovice. Kobejnové okuliare. On presne takéto nosil. A ja, som, ja to mám reálne na, na Halloween, lebo chcem ísť za kurta kobejna na Halloween. Ja som mi našiel na stole, tak Ty si mi prezradil, za čo ideš na Halloween no, na party. A to vadí? No vadí, lebo ja to vždycky beriem ako prekvapenie. To fakt. Že nikto... I... Čo si hey, I... nikto... Čo máš 5 ročný chlapec? Nie, ale tak proste to je tradícia tu v Polsku. Ale my sme sa už o tom bavili, ja som ti nebavili, nebavili hovoril. Sme, nebavili sme sa o tom. Čo hovoril o tom určite? Že dáme si proste, že Halloweenskú party, každý musí prísť v kostýme a tam o tom je to prekvapenie, že kto v akom kostýme Aha. príde. Mm, to je a teraz to. si to sa preliekol. Na to tak, zabudneš aj tak. Ja, nezabudne, tak nezabudne, no, stavím nezabudne. sa, že... <laughs> <s terou, laughs> <laughs> reálne nezabudne. na to zabudneš. Zajtra, keď sa ťa spýtam, tak už nebudeš vedieť. No a keď sa ho zajtra uh, spýtaš, tak mu to pripomenieš. Nie. Uh, k tomu ešte, to sa mi páči, že, že na Slovensku sa to asi tak uh, rozmohol tento v podstate oslavovanie Halloween. Lebo viem, že vždy, ako dieťaťu sa to páčilo, že v Amerike proste chodili po domoch v tých štvrťach a... Nie, to úplne u nás také, že nechodí sa, nezbiera sa. Ale kutryky. chodia, chodia. Ale chodia, sa, ale nie v takom množstve, no. ale páči sa mi napríklad to, že všeobecne ľudia sa napríklad urobia takúto párty, že idú za kostými. To sa mi páči. To mi to vždy chýbalo v tom slovenskej kultúre, že ja sme mali také. Ne Ani sa... karnevali moc neboli. Uh, pozor. Uh, karnevali práve, že boli. Hovor, máš karný ples, karneval a tak ďalej. Tie, tie, tie boli. Ale ja chcem povedať práve jednu vec, že ľudia nadávajú, že Halloween, americký tento a kravina sprostosť a tak ďalej. Nie, oni práve vychádzajú, myslím, do, doviezli to Íry, práve z toho Samhainu, doviezli to Íry a potom sa to tak nejak rozmohlo, že, že to prešlo ako keby oslava, ten trig and treat a deti chodia oslavujú karneval, masky a všetko toto. Ale čo chcem povedať je to, že u nás, neviem, či je to všeobecne v Európe alebo je to v tých tých východných krajinách, ale teda bavíme sa o Slovensku, u nás to všetci berú tak hrozne vážne. Sú smutní, všetko je také ponúre, horia sviečky a tak ďalej a všetko je to také smutné, také ponúre. A práve ten Halloween je o tom, o tej oslave, tá, tá radosť toho života, že proste sú, sú, nejaké masky a proste ľudia chodia, navštevujú sa, robia karnevaly, toto ma, masky, že zabávajú sa, že oslavujú život, ktorý je, ale zároveň samozrejme si spomenú aj na tých mŕtvych a zosnulých, ktorí už nie sú s nimi, ale nie je to v takom tom ponurom a smutnom duchu, ale je to skôr v takom veselom, niečo, jak majú Mexičania, myslím, čo majú tu muertu, či čo a jak si nie... to volá? Uh, no. Viem, čo myslíš. To, čo som... si tie lepky. Zabudol áno, som, ako to volá, ale viem, čo čo ano. Myslíš? Takže, a oni to presne takto oslavujú, že... No, ale moje... že RT je smrť. No áno, smrť. No, veď áno, RT. to je, ale slávnosť smrti. Sa to počkaj, mám, počkaj, ja to idem rýchlo vygoogliť. Takže toto sa, mi, toto sa mi celkom páči, čiže ono nemusíme zase odsudzovať úplne všetko, že treba nad tým možno trošku porozmýšľať, že, že je to také lepšie, je to taká oslava. Ako napríklad, neviem, Černosí, kedysi keď boli pohreby a tak ďalej, tak oni tam spievali gospely a oslavovali, proste boli v bielom, oslavovali ten život a, a tešili sa. Samozrejme, áno, keď odíde niekto blízky, tak si Človek poplačie, sa to je normálna vec, samozrejme je, je ťažko. hej. Ale v konečnom dôsledku vždy to sa tak nejak oslavuje, že a aj, aj naše, na, naše to, to slovánstvo, aj naši predkovia skôr proste oslavovali ten život, ktorý je a lúčili sa s tými mŕtvými a vedeli, že proste ten kolobeh bude následovať. Tým, že smrť bola v podstate. Normálna, každodenný, každú no ale že bola taká prirodzenejšia, že mŕtvi zostávali v tom dome. Keď zomrela, ja neviem, detko, babička alebo niekto, tak zostali v tom dome, mali svoju izbietku, tam ich chodili navštevovať, rozlúčiť sa s nimi rodina a tak ďalej. A až potom išli proste do tohoto. Aj a tá... tak ja, že tam zostali. Nie. No, <laughs> oni, <laughs> oni to majú vyslovenie, že Dia de las Muertas. Dia de las Muertas, a je a je to 2. novembra no. to majú. No. Takže áno. Teraz to bude 0 nové Takže toto sa takto, ten, ten, preto sa mi Halloween ako celkom páči, že je to, je to super. Teda. A inak aj to svetlo, tie, tá helovínska, tá, tá, tekvicová hlava, to svetlo má význam. To svetlo je práve to, aby, aby teraz neviem, že či tie duše nezablúdili a, a našli ten smer a proste odišli za svetlom, alebo teraz ako ochrana, to už si nepamätám, to už by som teraz moc kecal, ale že to svetlo v tej tá sviečka má proste nejaký význam. No, ale čo som chcel povedať je, že v jednom podcaste, neviem či teraz v tom poslednom, alebo v jednom v tom predtým, sme sa tiež bavili o takýchto veciach, o, ne o, o smrti a spomenul som tam Lombardiho. Pamätáte no, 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 si ho, no? game Lombardi. A fanúšik potom mi poslal asi o dva dní, že pred niekoľkými dňami on zomrel. A to bolo také, že vtedy ma to tak celkom, ma to aj dnes zasiahlo, tak nejak... samozrejme bol to kamarát, robili sme GMK na tomto na serveri Reminiscence a boli sme nejakých 5-6 rokov spolu, že sme sa tak celkom dobre poznali, ale už sme sa dlho nevideli. Ale ma to tak akože zasiahlo, lebo jednak to bol mladý človek. A že je proste také, také zvláštne, že na niekoho si spomeniete, o niekom proste, že vám tak zrazu príde do mysle. A, a o dva, o tri dní zrazu sa niečo bude. Buď ho stretnete, čo áno, je ten lepší, áno, lepší prípad, áno, áno, áno. alebo niečo sa stane. to sa že... mi stalo už viackrát a je to také zvláštne. Že neviem si to vysvetliť nejak, že čím je to spôsobené, že minule som tiež myslel na kamaráta a úplne náhodou som strial video a zrazu ma napadol a o dva na to som ho stretol v Boroch a len sme sa pozdravili že išiel oproti mne a vtedy som si tak povedal že kokos, že sranda že takéto, že ako keby si to privoláš, že by si ho chcel možno vidieť alebo alebo že... Vieš... Alebo on sa ti pripomenie že, že nejakou myšlienkou alebo niečím, alebo si spomeniete na seba a teraz vesmír to zariadi tak, že sa Mne sa takto vieš, čo stalo za Halus a... Neviem, či si pamätáš no. toho Chalana. Zmením jeho meno, boj sa robo že je Robo. A čo sme robo inak je všade. Sým... Čo sme s ním riešili, taký biznis. Uh, taký nemoc. No hej. Pamätáš? Hey, Jamax, Banka a tak ďalej. No a ja som sa minule o tomto robovi rozprával s Ľudskou, lebo sme proste mali taký talk a rozprával som jej o tom, že proste jeden chalanisko chcel s nami spraviť biznis ešte dávno, dávno a vzniklo z toho vlastne, že nás chcel upísať, aby sme my za ňoho platili úver, ktorý si on zobere a on si chcel za ten úver kúpiť auto a odísť preč. Čiže nás chcel v podstate... odrbať, kľudne môžeš odrbať, povedať, hey, ako ne nebereme si servitky pre Odrbať nás chcel, no a ja som sa takto o ňom bavil s ľudskou. A na druhý deň, ak som odkázal od ľudský, pre mňa prišiel nejaký zvláštny človek v taxíku, v bolte, vieš, v tomto, čo je ja Uber. No. A ja tak na neho kúkam a vôbec mi to neprišlo na um. A vôbec sa mi ani nepozdravil, bol celý čas ticho. A až keď ma vykladal pri mojom dome, tak sa na mňa otočil a že, že, že sláž, že ty si ma vôbec nepamätáš. A ja som na neho ostal pozerať, že ty kokos. A normálne v hlave, že čo ti je bez prepačením, že tak toto je aká zhoda náhod, že som sa o ňom bavil s ľudskou a odeň na to, on pre mňa príde taxikom proste a to je o tom, že ten, wow. ten vesmír wow. počúva. Wow, je to je... si treba dávať pozor, čo si prajete. Áno, be careful what you wish for, it, no? lebo sa to nemusí uh, stať tak, ako si vy zaželáte. No a teraz s týmto ma napadlo ten príbeh, keď si bol v Polsku, čo ti ukradli e, tie no, veci. Veci no. všetky. Jirka Král vtedy za čo mu ešte veľmi pekne ďakujem, to vtedy naozaj... Zachránil, no? Zachránil Sláža a myslím, že aj ten vzťah sa inak začal trošku smerovať, že si tak vážnejšie no, začal brať. Ale Slážovi, teda ja to prerozprávam z môjho pohľadu, dobre, Ty to mm -hmm. môžeš potom povedať, že čo sa o, o, originálne stalo. Slážov bol v New Yorku tam bol nejaký uh, v... CSGO alebo Boži čo to bolo v Polsku Ideš, čo, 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 čo som sa... povedal? v New Yorku v Polsku v Polsku a proste išli, my sme ju spali bolo ja neviem 3 hodiny alebo koľko ráno a zrazu sa moja manželka strhla z osna, ja som mal tiež nejaké divné sny ona sa zrazu len strhla z osna niečo toto, že slažovi sa že sl niečo so slažom, že sa snívalo so slažom a že niečo sa stalo a 30 sekúnd alebo 10 sekúnd na to zrazu pipla sms že maminka, že okradli ma, ale že už, už je to v poriadku. A teraz povedz tú, tú svoju, svoju časť, teda, že, že vlastne Slážový z hotelovej ale tak robil Skryne. som o tom video. Robil si, vlastne, robil som o dohľadajte si to, Proste ja Ujebali techniku, veci. A Kompletne určite, ak ste to video nevedeli, choďte si ho pozrieť, lebo je to najabsurdnejšia situácia a asi najabsurdnejší zážitok, aký sa mi kedy stal. Určite sa to oplatí ísť pozrieť, pretože to, ako sa zohrali všetky veci dokopy, to je... Celý vesmír, normálne takto celý vesmír proste ochraňoval, ešte aj s nami, toto ani sme o tom nevedeli, ale sme ho ochraňovali, a to je práve to, to tá ochrana mágia a všetka. Ja dám to video, ten link dám dole do popisku vo videu, tí, ktorí tu počúvate, tak si to potom pozrite na tomto na video, teda na YouTube kanáli, takže nájdete to tam. Jakub, ty máš niečo, nejaký nejaký príbeh alebo niečo, že teda nejaké strašidelné príbehy. Ja nemám, Ty... Nemám strašidelné veci, ja si nepamätám vôbec na také. Jak vy môžete robiť podcast, keď aj všem na všetko hovorí, že nie. Nie, on lebo... práve, že on len Ale ja toto. Nemám, ja, práve, ja absolútne že... nemám proste, ja, ja si nepamätám on nebúj, takéto veci. On, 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 nemá... Ja vôbec nemám strašidelné príbehy, nemám žiadne takéto príbehy. Ja by som ani nemohol robiť betky, lebo by som si proste nepamätám si nič také zážitky, žiadne. Lebo inak vôbec. toto je fakt jediná téma, ku ktorej on toho nemá. Ale keď sa nás pýtaš na hociaký zážitek, tak nebo aj keď mi povieš, smiešný zážitok, tak ma nápadne. Lebo to sú proste veci, ktoré ja nedržím v hlave, lebo nie sú pre mňa dôležité. Lebo ich vypočte. Teda nie sú dôležité zážitky? Takéto? to nie, nemám. Nič proste nepamätám si Určite Čo ty som... si, evžen? V tom momente určite robot. som bol. Ty si robot. Evžen <laughs> je, je, robot. Ja som inak hm. urobil rozprávku o ňom. No? <laughs> F F je robot, ktorý ale... sa len učí emócie. <laughs> Preto ich nedokáže vyjadrovať tak, ako ostatní <laughs> ľudia. <laughs> to by dávalo úplne no. pekný zmysel všetko. Milé ja som... Nie, ja vždycky keď odchádzam a zamykám, tak rozmýšľam, že koko, že aké by to bola sranda, keby sa teraz za tými sklenenými dverami zjaví postava. No, že čo by som urobil? Ja tiež, akože ja sa to dosť bojím niekedy. Keď nepočkaň, <sík> ako <sík> za ktorými, že tam no, za... no áno, lebo proste tak, keď napríklad nenavidím, keď si niečo že dôležité zabudnem a musím ísť v noci po to sem. Alebo že som tu už dlho a už aj vonku uh, sú zhasnuté všetky uh, okna v nabitovke, je úplne ticho na ulici. Toto je najväčšie no. ticho, vieš, a... Ale ty si v tom taký, Ty si v tom taký dôverčivejší ako, ako keby. Taký... Áno, lebo mne sa toľkokrát stali takéto zvláštne veci, ktoré som si proste aj chcel vysvetliť nejako racionálne, ale nedokázal som to. Hmm. Býval som dva roky v Trnave. To som. No, to Oproti Cintorínu. Mám všetky... No? K tomu, ktoré napadlo k tomu tvojemu domu, jediné, čo som, čo som takýto mal, tak bola spánková paralýza. A wow, to bolo, to bolo dobre, v Trnave, ale, ale či, o to by kýž, sme sa mohli porozprávať, ale to je lebo to sa mi deje... Vec, to som si tiež dokázal vysvetliť úplne jednoducho, takže to nebolo niečo také, že... Áno, ale spánkov, no však lebo spánkov paralýzu si spánkova... vysvetliť tým, že je to spánková paralýza. Ano, ale to, veď to, veď to, áno, ale, to, veď, ale ľudia sú takí, čo o tom nevedia, že sa zlaknú, veď, a reálne, on spánková paralýza je, keď ako keby je štádium, kedy sa možno preberete, ale nevedomé a váš mozog Nie, spí, tom, váš je... mozog spí, ale telo je hore, takže vy vidíte. Nie, naopak. Nie, tvoje telo spí, si paralizovaný, pretože to je spánková paralýza, lebo ty nevieš Ale mať no, telo, máš otvorené oči, no, máš otvorené máš oči otvorené, a vnímaš okolie hey, a máš a ne, halucinácie. Ale sa hýbať a ťažšie sa ti dýcha, lebo väčšinou máš panický, tak ako záchvat trocha, ano. lebo mozog ešte vidí rôzne, proste tým, že oči sa čisto otvorili, tak môžete nejaké škvrné veci vidieť, ktoré si mozog pretvára na halucinácie. Áno. Takže môžeš vidieť duchov, môžeš vidieť démonov, proste tvary a tak ďalej. A ľudia proste si to spájajú a začnú mať panický strach z toho, začnú byť vystrašení, že ano. joj, som v tme, neviem sa hýbať, čo sa deje. Áno. A preto to teda bola spánková paralýza. A ja som toto mal v Trnave, keď si ešte býval, no. ale tým, že som vedel, čo je spánková paralýza, tak som si strašne rýchlo vedomil, že a to je spanková paralýza a prebral som to. Normálne. No večer, napríklad sa randa, že mne sa paralýza stala už strašne veľa krát. A aj napriek tomu, že sa mi deje, Stále keď sa v nej ocitnem a uvedomím si, že som v nej, tak mám z toho paniku proste. Lebo je Me to hýbkový prstami. Neko, o, to no mňa, niekto tak, hovorí, že očami niekto. Najlepšie končekmi prstami, konček lebo vtedy, akby donutíš mozog si uvedomiť, že, že som hore a mozog si uvedomí, že aha, no. že vlastne však ja môžem sa hýbať, tak sa začne hýbať. Prebudite. U mňa to zabera Ja nebávam to našťastie často Ja som to ale občas raz sa mi to, sa mi to no. stane. No mne sa to stalo a, asi 3-4 krát, možno aj 5. Veľakrát inak naozaj vy si dokážete programovať sny. Čo je veľmi zaujímavé, lucidne ale dokáže, Či je lucidné? Lucidné sú to. No lucidné snívanie je to, že si vieš, uvedomuješ, no, že si v sne. A moje vieš si ich upravovať, vieš to som, to som napríklad nikdy nezažil. Aby si to, to ale aj zase aj. ľudia nemilili s polúciami, lebo polúcia je zase samovolné. <laughs> kulovanie. To si mal spánku. ty do do Ako? Rane, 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 po po toto ako to dokážeš? teraz len, akože, Lu polúcie, no aby si to, no ale, e, naozaj to funguje, že že napríklad veľakrát sa mi stalo, že že nočné mori, že proste sa vám sníva, že vás niekto naháňa, čo je inak veľmi zaujímavé, že keď vás niekto naháňa, vtedy hrozne pomaličky bežíte, máte pocit, že je strašne pomaly, ako keby v mede, že, ma, že jednoducho že vám to nejde, ale nikdy, nikdy vás nedohoní ten, čo vás naháňa, čo je celkom zaujímavé a asi, asi aj dobre, lebo keby vás dohnal, tak by to asi nedopadlo dobre. Ale veľakrát, zo začiatku som sa tak zobudil, že oh, bolo to nepríjemné a teda v bú, srdce búšilo a spotený celý, ale časom som sa naučil, že som si povedal, vieš čo, že, že, normálne, že som zastal a chyt si ma, je to len sen. A zrazu to proste skončilo, ja som sa prebral úplne wow. v pohode, že, že, v hlave som si, že som si povedal, že je to kravina, je to len sen, že kľudne, kľudne nech, nech padnem, alebo nech ma doženie, alebo čo. A v tom momente sa zobudíte, alebo teda u mňa to tak funguje, že som sa zobudil, všetko OK, v pohodičke. Otočil som dež, sa s pásom ďalej. deš, vlastne. tak to zdajú A často sa mi stáva, že mám sen, zobudím sa, a potom viem zaspať a viem ho dosnívať akoby ďalej. Že sa ho viem vrátiť do toho sna. A napríklad teraz som mal, uh, neviem, často sny, ale keď mám, tak sú veľmi také, akože živé a veľmi také. Viem ich ale ovládať. Veľakrát. Dneska som mal napríklad, sa mi snívalo, že sme boli my, Traja, ešte z niekým, myslím, že s Dávidom. Uh -huh. My, Traja a Dávid sme boli v, v lesenie, niekde. my sme boli, za vo na Miave, a sme išli s lesom. A jak sme proste išli, s, taký les, z kopca bola tam už sneh, išli sme akoby z kopca, zrazu bola taká veľká čistina s jazerom a zrazu akoby taký kopec do hora. A bol tam nejaký tvoj kamarát, ktorý vyzeral jak Jany. Mm, toho som už dlho nevidel. Čo a on, on býval tam vo starý vojenský bunker a on tam proste býval v lese, v tom bunkri. A jak sme išli, tak zrazu nás náháňali medvede. Neviem prečo. Keď hovoríš o medvedoch, mne sa strašne často sníva, že z diálky vidím medvede. A nikdy tie medvede nejdu za mnou. Vždycky ich vidím z diálky. Vidím, ako sa pohybujú. Vždy je to veľká skupina, že 4-5 medvedov a vždycky mám panický strach, keď sa na nich pozerám. A veľmi, veľmi sa ich bojím. A minimálne 3-4 sny si viem hneď teraz vybaviť, kedy proste som išiel cez les, alebo som bol niekde pri lese a videl som medvede v diálke. To je divné, lebo medvede, vlci a takýto, to sú veľmi väčšinou po, sú ako ochrancovia snov, že proste je to ako keby duchovná ochrana, preto napríklad indiáni mali medvede, vl vlkov, ja neviem, rôzne zvieratá, myslím, že sovy, alebo ja neviem, čo všetko. Orly. Orly, orli, že mali v, zna v znakoch totémy a že ich uznávali, lebo práve, že to boli také tie ochranné bytosti, ktoré dávali pozor práve na to, na to snové, na, na ten rozdiel, že udržiavali ako keby tú temnú stranu na tej temnej strane. Takže tak, to treba si dohľadať, čo to znamená v nejakých, buď v snári, aj keď teda, samozrejme, to treba brať tak mm. akože s, s odstupom, ale že, že čo to znamená významovo, treba si pozrieť, lebo ono, tie sny majú významy. Sny ako také, vlastne, mozog sa vyrovnáva s udalosťami, ktoré ste zažili počas dňa, alebo dní, ktoré prežívate, a vy ich ani nemusíte registrovať, lebo oko proste zaregistruje to, čo máte pred sebou, niečo periférne videnie. Ale medzi tým sa môžu diať ešte rôzne udalosti, ktoré sa dejú za vami z boku a tak ďalej, alebo vy si ani nevšimnete, že idete, ja poviem si príklad, že idete si kúpiť hamburger alebo niekam na obed. A vy medzi tým vidíte tváre, vidíte proste nejaké udal udalosti a deje, ale ste sústredení na to, že idete si sadnúť ku stolu, objednávate si a tak ďalej. Ale medzi tým počujete zvuky, ruchy a tak. A ten mozog to spracováva. A v tých snoch, sa mozog vyrovnáva práve s týmito, že sa mu vracajú tie udalosti alebo vyrovnáva sa s nejakými dejmi, ktoré sa udiali, či už emocionálnymi alebo akýmikoľvek a vtedy dokážu práve v tých snoch vznikať veľmi zaujímavé kombinácie. Takisto to môže byť, že sú to nejaké ohlasy z minulosti, z budúcnosti dokonca, že sú to ako keby nejaké videnia. To, to nie sú, sú vedecky dokázané veci, že naozaj to proste funguje. Že človek keď spí, tak dokáže fakt, že pomaly lietať vo vesmíre a, a tak ďalej a tak ďalej. Takže akože, toto je celkom, celkom také záhadné. Čo sa týka nejakých strašidelných, keďže je ten helovínsky, tak, teraz mám, tak ja mám také tri, tri, tri príbehy pripravené. A musíte zistiť, ktorý je pravdivý? Musíte zistiť, ktorý je pravdivý. Jeden bol, keď som bol malé decko, bývali sme vtedy Nitre a to som mal, ja neviem, to som mal fakt možno 5 rokov alebo tak nejak, tak tam boli také schody, vy si to viete predstaviť, poslucháči a diváci asi nie, tak to len tak budem ukazovať, že boli tam také kamenné schody a tak ďalej. A šlo sa do takej pivnice, a tá pivnica bola taká tmavšia, temnejšia, to bol taký prechod, tam bol taký bordel, proste bolo to tam tmavé. A ja ako dieťa som sa dovtedy absolútne nebál vôbec ničoho. Ja som bol taký ako Jakub, taký neboj sa, že nič mi nevadilo, chodil som k sám, kade, tade a raz bolo už také šero a ja neviem čo ma to napadlo som šiel do tej pivnice len tak som sa chceli pozrieť do pivnice a ja som schádzal dole a zrazu tam bol vtedy si pamätám že tam bol taký bordel tam papiere, kartóny proste tma a dvere do takej tmy a to bol prechod medzi tými dvomi schodmi a tie dvere boli také potvorené a zrazu na zemi sa niečo zodvihlo otrhané a proste staré strhané a to na mňa pozorujú. Ja som sa vtedy, neviem, možno, že som sa aj, prepačený, dosral vtedy. My sme bývali na treťom poschodí, ja som vybehol to tretie poschodie, úplne, že srdce mi bylo, to si normálne doteraz pamätám. No, no a odtedy mám asi problém trošku, že keď je tmá, že človek má také zimomriavky, A to, to, to je zase normálne. No a tomu sa chcem dostať, že to bola stará pani, tam bývala jedna, ktorá mala rada alkohol a asi si cucla trochu viacej a ona netrafila, ona bývala na nejakom prvom poschodí alebo kde. Ona netrafila, trafila dole do tej pivnice a tam zaspala niekde na tých kartonoch a došťata s prepáčením do na celá taká, taká vedchast. No neudržiavaná a ona, jak som ja tam asi zišiel dole, ona sa vyspala z opice a sa tam tam pozviechala, ale pre mňa to bol normálne, že hrozitánsky zážitok, tak to, to bol jeden taký príbeh. A potom bolo napríklad, že sme chodevali dosť často na Vandre, do lesov, do karpád, aj, aj na Moravu a tak ďalej. A raz sme taká partia chalanov, asi piati, sme sa mali stretnúť s chalanmi z Moravy a na, na takom hřište sa to volalo. To bola taká, taká oblasť, lídečko. A kúsok odtiaľ bola taká, to bol senník alebo také niečo. A miestni, boli sme tam na pivku a toto sme tam kecali, hrali na gitarách a miestni, že kde spíte? A že ja, že tuto, že v takom seníku. že no neviete, že to sa tam pred dvomi mesiacmi či tak nejak, že sa tam obesil chlapík. O, oh, nie, nie, nie. A my, že o, oh, že však pohode, že zvládneme. Samozrejme, sme mali nejaké tretie, štvrté pivko, tak boli sme piati, samozrejme, tá, tá sila a nebojácnosť to stúpalo. A ono to bolo asi kilometr, dva od, od tej dedinky, úplne v takej tme, však v lesoch, proste taký opustený, alebo, kr, tak, no, seník, to bol taký menší seníček taký akože murovaný a e, zo strechou, so všetkým, dvojposchodový. Ja že taká tak klasická drevená? Ne, však, ne, ne, a čo ne, je ne. seník? Potom však tam sa dáva seno srná, nie? Seník je, to je krmelec. Krmelec no. je takéto krížom, ja, kde máš, a seník je v, budova, kde je seno odložené. Ja to, a to sa, to sa používalo. No a my sme tam teda spali a tí chalani, oni ešte neprišli, takže my sme si tam bláhli, rozosteli a je spali seníka. sme, no to je krmelec. No to mi našlo pod ceníkom. Toto je seník. Ale toto bola taká normálna budova, taká väčšia. Verím, áno. Musíš je. mi veriť. Je. je to môj podcast, takže... diery veri. v tom príbehu, aby sa vyvrieť. Môj príbeh je neprestrelný. Tak sme sa tam poukladali a im neviem prečo na mňa vyšlo proste... V strede som spal, ale nevedeli sme, že kde, na ktorom, lebo tých, tých e, trámov tam bolo viac a nevedeli sme, na ktorom, či sa hovorí na poschodí, alebo dole sa obesil, alebo kde. A <coughs> už sme spali a každý sa tak nejak toto rozložil, ja som si lahol, proste, jak, tak sme boli. A teraz sme spali, alebo teda snažili, ešte sme za chvíľku bavili, robili sme si srandu, že no, že tu nad tebou vysel a nie, že nad tebou vysela tak. A teraz sme zaspali všetci a ja som sa zobudil, asi. ja som myslel, že možno o hodinku alebo tak, alebo o chvíľočku, ale ono asi prešli nejaký čas medzi tým a ja som počul proste vrzganie. Tam sme spali traja alebo štyria a mali prísť piati chalani ešte z tej moravskej strany. Tak áno, ja, kamo a ešte dvaja ľudia. Čiže nejaký štyria sme spali hore, tak nejak rozdelení. A ja som počul vrzganie. Ale nebolo to, že vrzganie, ako keď sa niekto hojda na tomto, ale vrzganie, ako keby niekto chodil. Ale bolo to také, no v tom polospánku, to bolo také všelijaké. No ale samozrejme si hovorím, a tak už asi prišli chalani, alebo niekto sa išiel vyčúrať, alebo proste niekto, ja neviem, čokoľvek. A už nevenoval som tomu pozornosť, pozornosť, že zaspím. Lenže, lenže ten červík, tá, tá hlava začne pracovať pomaličky. A tá predstavivosť funguje takým zvláštnym spôsobom, že ona tak geometricky sa to tak nabaluje a že si začnete predstavovať stále niečo viac a viac a viac a teraz, že a kde mohol asi tak vysieť a že, a že tento zvuk bol nejaký iný ako tie predtým, že, že, že chodí tu a tak som v tej tme, nič tam nebolo vidno tak a zapnem teraz žiarovku a ja čo keď ju zapnem a na, nado mnou sa bude hompálať a tak ďalej. No počúvajte, asi, ja neviem, no dve hodiny, ja som mal pocit, že to je asi 300 rokov, už som sa potil a nemal som stále, neviem prečo som nemal odvahu zobrať baterku a zasvietiť. No takže tak, veľmi, veľmi bolo nepríjemné, potom som nejak asi zaspal a zrazu som sa znovu zobudil na to, že niekto do mňa, drgal, že, že počúva, že niekto tu, že buchoce, že chramoce a tak. Bohužiaľ sa na to zobrali sme za baterky, začali sme svietiť. A to tí čuramedáni, čo prišli za nami, tak nás strašili, prosím, pekne. Tí chalani, wow. tá parta ľudí, moraváci, akože srandičky, tak oni nás Česka, normálne české strašili. Áno. Presne také To byli české vtípiky, no. Tá, a ja som sa, potom samozrejme, už sme ich objavili, tak sme sa tam rehotali a samozrejme kameň odlahol, ale normálne nás oni takto strašili. Tak To bolo. celé, dve hodiny, kým si zaspal? To mne sa zdalo, že dve hodiny. Aj. Oni hovorili, že čo pol hodinku sme tu, vieš. Ale keď si človek rozospatý, tak ten no, čas lebo funguje inakšie, lebo pre... zadriemeš, prebudí sa, že také mikrospánky a ten čas ako keby sa predĺžoval. Preto, preto sa ľudia hm. najčastejšie boja Pretože ľudia, čo majú veľkú predstavivosť, a to my sme, tak ja si napríklad presujem vždy tie najhoršie možné veci. Hlavne ja keď som bol menší a chodili sme tam na ten vrapčak často. Áno. Takže ja zrub zrub malých Karpatov tak Ja som vtedy vyšiel uh, veľmi taký teraz by akože by som povedal, že to úplná hovadina, horor, že hory majú oči. A to bolo <sík> o tom, že proste boli nejakí, akože takí zdegenerovaní ľudia, ktorých spoločnosť uh, proste odvrhla... Jak v Ilave, keď ideš do mesta. <laughs> On... <laughs> Inak Ilava má veľmi zvláštny fluid. <laughs> ja už chcem aspoň jednu tému no, dokončiť, hovorím, mi hola. vždycky má niečo No a od tých ľuďoch, ktorí za začali žiť v lese a oni boli kanibali a žrali proste tam turistov, proste zabíjali ich, bolo to veľmi morbidné, krvavé. No ale tým, že to bolo v lese, tak ja som potom celkom akože tak nerád chodil do lesa. A pamätám si... Teraz jednu konkrétnu vec, keď si hovoril o tom typkový o besenom a o tej, že si predstavuješ všetko najhoršie. Išli sme raz na ten vrabčak cez ten les a pri, pri tej lesnej ceste medzi stromami ležala prílba. Ležala proste klasická taká no, na stavbách, stavbárska žltá hey. prílba, ktorá bola prasknutá. A bola tak zasypaná lístim a vyzerá, že tam leží už dlho. A teraz v tej mojej malej hlave si tak poviem, že čo do prdele robí v strede lesa stavbárska prílba? Proste, že... No, a už som začal, ro- už som, ježiš, a tu odvedli nejakého stavbara a mučili ho tu a on chcel ísť utieť, zahodil tú prilbu, alebo išiel nejaký lesník s tou prilbou, ťažili stromy, niekto mu dal po hlave, rozbil mu hlavu, pukla prilba, vieš. A... Že si mi to nepovedal vtedy. Proste neviem, nechcel som, nechcel som to vieš, išli sme do lesa na Vrabča, kam som aj tak nerad chodil, tak som nechcel byť ešte viac otravný, lebo by ste ma brali, že si vymýšľam hluposti, a aby sme išli naspäť. Neviem, proste bol som z toho taký, že... Alebo ešte, ešte si pamätám, o to, to miesto inak bolo skoro strašiteľné, strašidelné, keď to tak môžem povedať. Ja som sa tam necítil a absolútne dobre. Aj starý a potom aj nový. Nový, hej, nový ten, je, ten ani ja moc... Ale aj starý. Tam sú energie, pamätáš vrývne? si, keď sme sa prechádzali raz tak v okolí v Rabčaku no. a našli sme tam také dva hroby. Dva alebo tri, alebo jeden, taký no, kamen. My... kamene. Áno, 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 áno. No, a to akože vtedy som to bol, bol na psa, nie? Úplne, to, že kamou Kamov ja. pes tam vtedy, oni ho zakopali. Kamov. Neviem, čo, čo? Nie, čo? To bol, nie, to nie. Bol, nie, to bol, to si bol mladší, nie? Áno, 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 to som bol mladší. Čak, ale to oni bolo... mali takú dobu, ktorú zakopali. Nie, to ale... ne... nie tam. To bolo, bolo to určite na nejaké zviera, no. lebo tie hroby boli proste malé, hej. ale vieš, keď malému no. chlapcovi povie, že ja to je len na psi a vidíš proste kúsok od chalupy, dva takto hrobíky proste a... Ale to nebolo a to keď, neviem, či na opačnom nebolo... kopci, a na tom zalesáku, kde sme boli. tam bola tiež ešte Nejaká, Taká taký jedna, zrúb, taký že? starý zrúb taký, áno, hororovi, taký áno, hororový hororový zrúb a oproti tak, ne. nemu teda kúsok za ním dva hrobčeky tak ako sorry proste. a ten inak ten zrúb, on, on je pekný ale naozaj pôsobí tak hororovo inak v tom zrúbe zomrel človek no super lebo t ten zrúb stával nejaký proste pán a jeho syn ten, ten pán zomrel, jeho syn tam chodil udiali sa mu nejaké divné veci, zostal bezdomovec a on tam chodieval prespávať a neviem, či tam zhorel alebo upálil sa alebo proste len zomrel. To už si nepamätám, ale niečo sa tam niečo sa tam Ja tam inak, videl. ak to mám takto nejako uh, zoradiť, tak les je pre mňa asi najstrašidelnejšie miesto. Ale logicky, keď sa nad tým zamyslíš, tak les ako taký je neskutočný nával energie. Áno, že tam v lese ti nemá kto ublížiť, iba zvieratá. No, a tie a sú dokoča... väčšinou plaché a nemajú... Že, že jediný, kto ti, kto ti v meste ublíži, no človek. Kapíš? Áno, ale aj tak je to proste, vieš... Ale zase berem, berem to, pretože ja som videl tiež niekoľko hororov, čo je dobrá kravina. Nepozerajte horory, lebo potom s hororou... Ale počúvaj, staré horory si pozrite, ale tieto nové sú úplne sračky. Mňa napríklad horory nikdy absolútne nebavili. Mňa, hej, ja keď som mňa videl mňa... Blair Witch napríklad... Ja, Witch. nebavili psychologické... Na psychologické horory bavili aj trillery. Ako napríklad Get Out, to bolo celkom dobré, aj keď to nebolo až tak strašidelný horor, tiež to bolo skôr Kocka. Thriller. The Cube. To mi tiež niečo to je, hovorí. To je, to je niečo, hovorí. áno. To ale, je. Ale, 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 horor v uzavretom priestore. Twin Peaks, staré, ak si pamätáš. Twin Te Peaks boli, je perfektný, ale, ale tiež to nie je boli, horor. Ale boli robené tak strašidelné. Twin Peaks je, no, že boli robené strašidelné. to sú proste. Inak videli ste Twin Peaks? 2, no, ja no, nie. vy sme kúkali chvíľu, ale... Ja ten som nevidel. Bol, ten bol zaujímavý. Nevidel som od sa, nebavilo ma to. Pozrej si Twin Peaks jednotku, ten je, tak to je starší, veľmi zaujímavý. kúkať sám? No, no áno, to vojka vojka je akože, Ono je len trochu creepy. Ale... Ono je to hlavne prepnuté, lebo to robil Larch, ak sa volá Lynč. David, David Lynch, no. David Lynch. A on má že... on proste, on to točí jak degeš, on to točí ak sa volal herec, Velice, akože, dobrý, dobrý herec mm -hmm. a on tam úplne sedel do toho. Uh, dobrá muzika je k tomu, však to robil, myslím, neviem, či to robil tie, nie, dorobil hudbu k tomu. Ty, hlavne, to je taká, hlavne, taká, hlavne tam nechápeš asi polku seriálu, čo sa deje, lebo ty máš, máš ako keby viacej príbehov, ktoré sa v každom dieli navzájom prepletajú randomne a až na konci sa vlastne vysvetlí prečo. Ale to, to, to je divné, lebo ten príbeh alebo ten seriál je úplne pochopiteľný. Čiže tam, tam je totiž to, že temná strana, temná strana sa snaží prejsť, dostať no. na, uh, k nám. Hej? Čiže akože démoni a zle, zlé veci, proste zlí ľudia a tak ďalej, tie zlé sily sa snažia dostať k na, do tohto sveta. A podarilo sa im to cez, cez, nejaké, cez nejaký ako keby portál. Anu, ale sú nejakí stráž, strážcovia, ktorí dávajú pozor na to, aby sa sem nedostali. Ale proste jednému sa to podarilo a to bolo akože vyslovené zlo, ktorý zabíjal len tak, mm -hmm. že bez nejakých problémov. A e, toto, ten hlavná, tá hlavná postava bol detektív, ktorý to vyšetroval a on akože bol nejak predurčený a dostal Nebudem to spoilovať. pozrite si Twin Peaks jednotku, aj Twin Peaks dvojku, dvojka je po nejakých 20 rokoch dokonca. No v dvojke som mi stačilo, keď v jednom dieli bolo no, to nejaká... je seriál, ale to je seriál, no, tam veľmi... bola nejaká a miestnosť, Aha, na HBO, a... myslím, bola že... nejaká miestnosť, kde sa ľudia striedali, furt odchádzali, lebo tam nikto nevydržal a oni strážili nejaké plexisklovú nejaké zrkadlo, či čo to bolo, nejaký ano, artefakt. Ano, ano. Oni ho sledovali a proste, že tá práca bola na tom, že ho strážia sleduješ. A furt ťa ľudia uchádzali, umierali tam, lebo proste sa tam no. niečo dialo. Potom zrazu on, ten typek bol v nejakej dimenzii, kde bolo všetko naopak, ľudia hovorili pozadu a zrýchlenie. Áno, áno, A ja som proste bol, že what the fuck? Potom sa dostali až do nejakého, no ne, takto. Nebudem to spojovať, hm. pozri si to, urob si na to svoj názor. Hm. Tí, ktorí ste nevideli Twin Peaks, kľudne si ho pozrite, pretože Myslím si, že naozaj ten seriál stojí za to. Ja som sa k tomu dostal až po 20 rokoch, v období, kedy bol Twin Peaks jednotka, úplne propagovaný všade, že je to strašne dobrý seriál, nejak som sa ja k tomu nedostal, aby som si ho pozrel. A dostal som sa z hodov okolností až k dvojke, a tu som videl prvú, až potom som si pozrel ešte jednotku a urobil som dobre, ako a pozriem si ju znovu, pretože je to, Takže zaujímavý seriál. A je taký, taký creepy, je taký psychologicko mysteriózny, ale nie, že, že strašidelný, že horor alebo niečo. Ale, ale je taký, taký creepy. A dokonca je uveriteľnejší ako, ako nejaký horor. Vieš, čo si napríklad pozri? Rituál na Netflixe. To bol dobrý film, ale... Bol to dobrý film, ale endingom to pokazili. Bol, hej, endingom už moc je, to tohoto, Nie, nie, nie. To je o... Lesnom démonovi. O, takom lesnom demonovi Lesný duch. Chalani išli proste... Oni chodili partia chalanov na vylety každý rok a jeden kamarát im zomrel a chceli si akože poslednýkrát nejako uctiť jeho pamiatku, tak sa vydali spolu na túru do Norska, do norských lesov a začali sa im tam diať divné veci mm -hmm. a vieš, zase si to odohráva v lese a neviem, pre mňa je jasné, pre mňa je les brutálne pekné miesto, keď potrebujem energiu, cez idem do lesa, cez deň, cez deň. <laughs> ale cez deň. v noci vieš, práve pre mňa je les miesto, kam keby sa zbláznim, tak, tak idem lebo, vieš, presne, nikto mi tam nemôže ublížiť, mm. ťažko ma tam niekto nájde, ak by ma niekto hľadal mám tam zvieratá, ktoré môžem loviť na jedlo neviem, sice ako tu v našom dlhodelskom ale sú tu nejaké no, diviaky, so, je, aj srnky jedú na kopec no, to je pravda a čiže preto ja som toho vieš, a stalo sa mi kopeckrát, že som išiel po lese a zrazu bum a narazil som na nejaké na nejakú divný, divný objekt postavaný. Tu boli v lese, väž, tu, tu, nebol náhodou hej. v lese na dlých dieloch týpek, ktorý uh, tam uh, nejaké hlavy na hlavy bábik dal nástroj, alebo niečo. Proste, môžem. niečo sa mi zdá, bol, som si bol, istý, bol na dlhých ahoj. dieloch v lese, bol nejaký to aj videá o ňom nejaké boli, nejaký týpek, ktorý aj ja neviem, či bol bezdomovec, alebo bol proste blázon, alebo čo, a on žil v lese, a on mal takú veľkú bradu, úplne naloženú, taký obrovskú paperovú bundu, a on tam niekde vzadu, vzadu v lese žil, a on práve robil takéto tie divné veci, jak aj v Blair že vešal pospájane hey. drievka na konáre a, a bábiky hlav a keď ste náhodou na to narazili, tak No čo, môže proste... Nechcem vám všetko no. jedno, lebo... Máte je... na to utvorený ten pohľad a ja mám hlavne takú predstavivosť na to, že vonku zafúka vietor a ja vám už hneď si predstavujem, že došli zlodeji a ja neviem čo všetko... Áno, les všeobecne, e, a to neplatí len pre les, ale v lese to cítiť asi najviac, lebo tam sú tie energie najčistejšie. Tu je to rušené všetkými elektrickými prípojkami a wi a všetkým možným a, a, vôbec plynovodmi a ja neviem čo kanalizáciou, ale v lese tieto energie sú najčistejšie a určite sa vám veľakrát stalo, že ste boli na nejaké prechádzke alebo ste prechádzali nejakým lesom a zrazu ste sa dostali ja neviem, k objektu alebo na nejaké miesto, kde ste mali pocit, ako keby zrazu všetko stýchlo mm -hmm. a určitá nervozita vám začala prechádzať, že proste začali ste mať husiu kožu, alebo ste mali pocit, že vás niekto sleduje a tak ďalej, ale bezdôvodne. Kľudne mohlo byť slnečno, krásny, jasný deň, ale na určité miesto ste sa dostali a zostali, padla na vás tieseň, doslova, že tieseň, a keď ste odtiaľ odišli, zase sa to upokojilo. A toto sú presne miesta, ktoré sú, ktoré sú silné, Silné energetické miesta a že proste. A nemuselo sa tam nič stať, len je tam nejaké silno, nejaká silno-geopatagénna zóna, alebo je tam len miesto, kde vyžaruje proste nejaký, ja neviem, či kameň alebo niečo. Že je tam dosť taká silná energia a na človeka to pôsobí práve stiesnenie. Zároveň, ale v udalosti, v nejakých rokoch sa tam kľudne mohla stať nejaká udalosť, že tam niekoho zavraždili, znásilnili, že kedy si sa to dialo normálne, že za, no. hlavne za Kelto, no za Kelto, Rímania a všetky takéto. Takže mohlo, mohlo tam také niečo byť. A takisto pôsobia napríklad, na mňa pôsobia, ja milujem staré domy. Mňa fascinujú staré domy, keď si pamätáte jedno obdobie som aj mal, keď som fotografoval, fotil staré domy, neviem nájsť tie negatívy, čo ma do sere, ale fotil som staré ošarpané domy, chodil som cez ne, fotil som schody a tak ďalej, lebo ma veľmi priťahovala tá energia tých starých domov a tá história vôbec celkovo to. A takto nejak proste pôsobí aj, aj ten les. Mm -hmm. Že jednoducho sú tam miesta, kde to vyslovene, bytostne cítite niečo, niečo zaujímavé. Takto sa kedysi vyberali miesta, či už na Putnické, alebo, alebo vedmi, čarodejníci, alebo proste druidi, alebo blázni, že si nachádzali takéto miestečka. A to miesto, keď na ňom boli dlhodobo, tak na nich pôsobili. Teraz si predstavte, že ste psychicky labilný človek. Idete do lesa, dostanete sa na nejaké miesto, ktoré na vás pôsobí, a začne vám to formovať v tej hlave, ktorá je už nejakým spôsobom trošku, že je, je narušená, dajme tomu, že vníma, ak, povedzme takto jednoducho sproste povedané blázon, keď ste, je to velice zaškatulkované, ale tak na rovinu. A teraz to miesto začne proste na vás pracovať a tá predstavivosť začne už u normálneho človeka, ako to pôsobí, a ešte keď je človek, dajme tomu, duševne labilný, tak jak to na neho pôsobí, ako to začne spracovať, že naozaj sa môže stať, že ten človek mu úplne prepne a zrazu tam. môže tam aj zostať a v konečnom dôsledku môže sa stať z neho, ako sme sa aj rozprávali, proste nejaký filier ja? Ja minulom. No možno, že aj ty dve. Ja a, a už, tu, už to tu, poču, teraz, teraz to bolo počuť, jak tá celá tá budova sa proste zá... Lebo niekto vychádzal, vychádzal. z dverí. No. A toto je presne to, čo sa môže diať, ale si ten človek ne, neuvedomí. A takto môžu vznikať také tie všelijaké tieto. Jak to inak nahráva? Neviem. Koľko je? 19-20 Takže asi koľko? 53 minút. Tak. To ešte môžeme. Môžeme ešte. Ak máte čo, keď nie, tak ho možno chudne ukončiť, ako nemusí to byť nejak extra dlhé. Dnes sa, keď sa vrátime späť, k, že sme odpočili od tých tradícií, tak som chcel ešte povedať tomu, že my na ja Slovensku, čo tu vlastne máme také? Ako Lebo myslíš? napríklad máme určitý folk, ktorý aj vo je vidno ako Slovania, tieto slovanské, ale napríklad v Amerike sa mi, alebo teda v Anglicku, tam to začalo, sa mi páči napríklad Jack O'Lantern, ktorý bol, alebo Headless Horseman a takéto tie ich proste veci, také tie v podstate strašidelno, také tie creepypasty oldschoolové, ešte dá sa povedať, také tie ja folklórne veci. My to tu podľa mňa nemáme. My tu, my máme, tu máme, bludičku, my tu máme... máme tu bludičku, nie? ktorá blúdi lesom, aké ja ako teraz myslíš tie postavy? Akože také strašidelné no, postavy, čo šlo sa šlo na Halloween? Prostě, ale aj, šlobec, no, tak, tá, jak sa volala no, v Kyticách, henta. Blúdička, Polednice. polednice ale, polednice, ale tá je Česká. To je, je my na Slovensku sme mali ako výly, máme. raráškov, takýchto... Rarášok bol, čo to bol? Škriatok? To sú škriatkovia také. No, ja, ktorý... som tak mal nazvaného na Facebooku rarášok. <laughs> to sú takí tí mali škriatkovia. A ježibaby sme mali, bosorky a rozdiel medzi ježibabou, bosorkou a čarodejnicou sú inak akože aj v, v prevádzkovaní No čarodejnica e, je zla, bosorka je zlá, Ježibaby robili čo? No Ježibaby sú vyslovene zlé. No ešte dokonca Striga. Striga, Ježibaba, Bosorka, a Čarodejnica. čarodejnica. No Čarodejnica čaruje. On to je jak, jak, Čarodej, jak mák. Proste, áno, bude, Čarodejnica je v podstate, bude, akože pracuje s, s, dobrou mágiou, alebo teda nie s dobrá magia, zlá magia neexistuje. Proste teda mági, mágiou ako tako. Že pracuje s mágiou. Ježibaba je, Ježibaba je asi takéto horšie, že ježbaba už uh, robí len zlé a z muchotrávky zbiera. A... No ale nemusí, príde... byť, nemusí byť vyslovene zlá, ale že striga že striga je úplne, že, že žere malé deti, uh, kradne deti do vreca. To bol inak taký obrázok, že taká postava. ja som sa strašne bál, keď som bol malý. To bol obrázok strigi, taká pupáková, ona mala taký batoch a ona, ja, keď som si na to, ja, si na to spomenul normálne, až ten pocit som mal, že ona zbiera tie malinké detičky a dáva ich do toho batohu, tam je strašne veľa, No, no Ježibaba mi, Ježibaba mi príde ale taká druidská pani, že Ježibaba mi príde ako taká stará pani, ktorá žije niekde v lese, živí sa lesom. To skôr... Striga mi už príde ako taká už, že taká temná vyslovenie, že niekde v Striga... bažine. Ale Striga je, Striga je, pochádza skôr z Ruska, No striga, a a nie to je to, to všetko to isté, len je to proste preložené z iných jazykov. To je jedna vec. No, ale čarodejnica, áno, ale čarodejnica, áno, dobre, ale ježibaba, ježi striga a čo bolo ešte? Bosorka. Bosorka, to sú podľa mňa to sú synonyma všetko. To je proste všetko sa dá použiť na rovnakú ale kú... ja, mám, ja mám postavu, postavu, bajnu. Uh, no, myslím si že ani nie tam je rozdiel v tom v tom prevádzaní uh, tej mágie? A toho, Otvor čo... Vyčer Bestiaž. tam sa to dozvie. Vyčer Bestiaž. Lebo tam bola, tam bola Jan, napríklad bola ona, Vosorka, bol nie? Jankovi Hráškovi. Tam bola Ježibaba. Je... Však Janko Hráško je o tomto, o... Janko Hráško? Jak ocinkovi... Ja, to chalú... Perníková chalú... chalú... No v Perníkovej chalúbke bola Ježibaba. Ježibaba. A tá nečarovala. Tá len robila zle. No tá mala mágiu. Tá mala tú halucinogennú mágiu, že... Že... Tak potom feťačka to bola. Vieš, to isté mi nachádza. No, Ježibaba, Striga a furt zabúdam na tú tretiu. Bosorka. Ježibaba, Striga. To podľa mňa je úplne to isté. Ale Strigy mi našlo vyslovene ako také temné stvorenia proste. No Striga, striga bola vyslovene Striga. Tem. Bosorky napríklad, bosorky, možno je to také skôr handlivé, lebo bosorky, sa hovo, teda bosorky, bosorkami nazývali aj ženy, ktoré napríklad liečili ľudí, že boli, že vedeli bilinkovať, vedeli proste vyliečiť homeopatikami, mm -hmm. ľudí vedeli nejaké energie a ľudia, ktorí boli nevedomí, tak ich nazývali bosorkami. Alebo čarodejnicami. Aj, bosorkami alebo čarodejnicami. Čarodejnica je skôr taký americký význam, akože čarodejnic vece zo Salému, kde bol veľký proces práve s upalovaním čarodejnic. A to aj, aj, aj. ako keby pri, prišlo práve zdôb inkvizície, že potrebovali... Ono to tak fungovalo, že väčšinou tí, tí kniazy a inkvizítori sa zamilovali do nejakej peknej tejto fešnej, uh -huh. ale ona povedala, že ne, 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 nebude žiaden sex, tak to on povedal, že tak budeš, ty si čarodejnica a už ju tam vázali... A... Na by ešte čo zaujímalo, že že či... že odkiaľ prišli tieto všetky veci? Že, ako pôvod? No, ako že, že Ježi Čarodenice, Strigy, nejaký The kentauri, je proste folk. O, rôzne všelijaké Ale... bajné príšery, ktoré sú aj vo Vyčerovi, napríklad tam je veľmi pekne tento slovanský, podľa mňa tá slovanská sú kultúra, skoro všetky, stará stredovek stredoveká. No, napríklad bludičky ti... máš, bludičky máš, to je svetelný... Svetlušky. To je svetel... Jak svet? No... Bludička sa volá, je proste svetelný úkaz, ktorý reálne sa vyskytuje že proste vidíš za, za, nejakú svetelnú auru, neviem presne prečo, ale tiež som to za, na zamýšľal, som to hľadal. A ľudia si k tomu vlastne pripojili príbeh, áno. že blúdičky sú uh, ženy, mŕtve ženy, ktoré zvládzajú po a potom do ich alebo do, do áno, zabíjajú ich. No, a že vlastne oni vtedy v tých dávnych časoch si nevedeli, vysvetliť, si nevedeli vysvetliť také veci, tak tomu dali takýto bajný, vieš. A, a ja by dobré. som napríklad rád bol alebo radšej by som bol za to, že ich reálne videli, reálne to existovalo, lebo proste podľa mňa nevymyslíš len tak niečo ako Minotaura alebo niečo ako Gryfona. Toto som chcel povedať, veš, že... A oni poznali Orla, vedia, ak vyzerá Orol, tak, vieš, a Grifona Orol, akože to je veľmi veľký rozdiel, že proste, akože možno to je mega detské tak m... a infantilné, ale proste... Je... Minotaur už bol ale v máji, tam už si mal... Akože áno, jak, to je grecká, grecká mytológia. sa volá ten robík, ktorý išiel do, do, do Labyrintu. No to nebol ten, čo mal tie, tých veľa úloh a musel zotnúť hlavu. Nie, to nebol Herkules. No aj Herkules... Bolo, veľa, zbor, veľa, zbor, minuta, koška, no, Herkules mal veľa nevzikaj. úloh, ktoré mu zadal... Tak no, to Jakub vyhľadá, tak ja k tomuto poviem jednu vec, že osobne si myslím, že všetky tieto bajné bytosti existovali, možno, že ešte stále existujú, ale existovali už len kvôli tomu, že naozaj si proste ne nevymyslíš. Takože áno, veľa vecí si ľudia spodobovali. Ale určite to jadro, že, že videli tých ľudí, že videli piadi mužíkov. Daidalus to bol. Daidalus? Počkaj. Daidalus? Daidalus. Due to the minutary of mass reform Daidalus and his son Icarus to build a huge maze. A oni mu postavili labirint. Ale to oni postavili. A potom... Ale zabil ho uh, Herkules. Hero Tezeus ho zabil. Tezeus? ho zabil, no. Takže tie postavy podľa mňa ako reálne existovali a že, že totiž to, ja, ja stále si myslím, že existuje reálny svet a magický svet, ktorý sa v určitých obdobiach ako keby prelína. Že je, to, je to nejaký paralelný Keď vesný, si dáš hríby, ktorý je tak sa veľmi... podľa mňa prelína. Keď si dáš napríklad halucinogénne veci, tak môžeš mať, môžeš mať, môžeš uh, mať okrem halucinácií, môžeš byť tak, tak tenko s, tou, s tým najbližším paralelným mm. svetom, ktorý, dajme tomu, susedí hneď nejak priamo, že je ten najbližší k našemu. Že ti zastaví srdce napríklad. Takže ja si myslím, že, že boli. Preč... veľa, ľudí si, veci si ľudia už akože, vymysleli a, a pomysleli, alebo boli ožratí, ale nechceli to priznať, tak povedali, že to boli, ja neviem, bludičky alebo niečo, aby nemali hanbu. Ale ako dosť veľa vecí malo určite Prečo potom napríklad tak ľudí strašne bavia hrať aj také hry, že stredoveké a kde sú tieto bajné príšery, alebo aj, že to je, to je sranda. Že... Lebo ľudia to potrebujú, lebo ľudia majú radi mágiu a ľudia si práve pamätajú tú mágiu. Že určite tu bola, ona tu aj je, len, je, len je skrytá. Ako Harry Potter je. Samozrejme je to vymyslený príbeh a tak ďalej, ale keď sa nad tým zamyslíš, že v podstate nemusí byť až taký nereálny. Že jednoducho môže byť naozaj tá, tá, tá druhá strana neviditeľná, ale existuje. Veľmi dobrý seriál bol tento. E on zabíjal uh, tieto pri... Valhe nie Četníci? Jak sa to nie, nie Četníci. Svako Smáko bože, on sa... On videl... Slovácko sa nesúdi. Videl príšery. On bol policajt, ale videl aj prišery. Happy? Nie Happy. Čo? To bolo niečo v inom vlastne. A to uh... bolo tiež policajt. Ja, oný, doktor Doolittle. Vice, má byť teraz nový doktor Duli z Ventura, Ventura. z viktoriánskeho obdobia. <coughs> Vieš, ako to vyzerá, čo ti dáva. Ace to Ventura, excelente. nie, s Jimom Kerim. Vy ste z Rakúska? <laughs> ja si to musím vyhľadať seriál, <laughs> neviem, o čo, mys neviem, čo Ani, myslíš. Ani, ja neviem, Pačo. Uh, myslím si, že už začína, Mini že, že už tá tvoja, akože, sarecka sá, začína. A že by trebalo asi dať ti spánoček a ukončiť. One? Oh, Monsters NYC? Nie. Monsters SRO? Áno, to bolo... Uh, oh, Ender, jak sa volal? Nie. Uh, nie, Sullivan, Van Helsing, Sullivan a... My Hellboy. Vader. Čo zabíjal príšery. Tak, tak ma Hellboy. Vyčer. Hellboy? Nie, Vyčer, ešte. Van Helsing a Hellboy. Ešte, z akého to bolo obdobia? Z tohoto. Znáš ho? On bol Grimm. Grimm. Bratia Grim. To... Nie, bratia Grimmovci. Oni robili lietajúce Seriál to boli sa volal... Vrajtovci, ty retard. <laughs> tak, nehraj sa s tým nožom, lebo sa pichneš. Grimovci roky... Grim. Rozprávočku. Seriál Grim. To v živote tí, ktorý som to nepočul o takom seriálu. Počúvaj, seriál. ja to tu nájdem. To nejaká kreslá rozprávka, vieš, roku 2020. A tam sú práve <laughs> tieto bytosti... Som Rokíš... ti to inak vyrezal, som ti, Paťo, niekde tuto štvorček padol. Tak ho lebo tu splesníme. Seriál to Grim. Vieš si hladný troška? No, Grim, takto sa to volá, vidíš? A on proste videl... Príšeri, hej? On videl e, rôzne, čo ja viem, bosorky a tak ďalej, že reálni ľudia, boli len reálni ľudia, ale on mal ten dar, že videl, v tej, ako keby, že si da, prestali dávať pozor, lebo tí ľudia sa akože kontrolovali Nej. a boli v reálnom živote, niektorí boli, väčšina bola dobrá, ale boli tam aj takí zlí, akože naozaj, že upíri alebo takíto, že robili zle. A on ich dokázal vidieť a on proti ním bojoval, oni sa ho báli a robili mu zle, chceli sa Takže ho a tak ďalej. Vlastne. Takže, tak Van Helsing, Grimm, to je všetko proste ako keby na jedno kopito, že vždy bol nejaký hrdina, ktorý bojoval za dobro a boli proste tí, ktorí boli za, za zlo. Myslíš za Myslíš, že je aj tu Helsing? To som ja, ale nechcel som sa prezradiť. Free Helsing. Ty inak vyzeráš, jak tento Blade Runner. Ja vyzerám, jak čo bol ten, ten zabijak upírov? To bola taká, to bol Blade. Blade, áno! Blade, Blade, Blade. Blade. No, Ježiš, keby si ešte ste... Si... Namalujme ťa na černo. Ja si pamätám budeš Blade. tú dobu, keď fičali takéto... Upíry? Úplne upírske, Twilight? Nie. nie Twilight. Blade, Blade, potom bol... Van Helsing tr a toto. To, tá trilógia, ba tá baba vampírka. Pán Prsteňov. Tam bojovali proti sebe. Baba vampírka. Však Twilight. Us Usvít. Ale to nie je romantický. Ale tam aj bojovali ráni, tam bol Rami Malek. To bol Twilight? Áno, on tam bojoval, tak... Že uh, tam bojoval, tam nikto tam Bojovali oni, lebo on tam išlo o to, že ona vlastne bola človek, a uh, lebo ten on Robo, ju kusol. a Henten Robo bol upír, a oni mali spolu diecko, ktoré bol napol upír, napol uh, človek. A oni to neuznávali, tá číra krv upírska, a tam boli vysi, vysokí upíry, takí znešení. Kokotina proste, s <laughs> Ja Twilight, si, uh, už si teraz si už vymýšľam. Skončil by som Twilightom asi. To už As sme zašli ďaleko. <laughs> sme si dobre uložili. Už nám o ubehli myšlienky, už sa nevrátime na tú. Dobre, máte ešte niečo k téme takéto? Pravte si kostný mňa a sa ho na Halloween a na Instagram. Dajte, ja oh, že wow, heš... to bol super. Dajte, že hashtag uh, Sela Kebyže zajtra nájdete mŕtve teličko, Jakubové, tak... Uh... My sme to neboli naozaj. Priatelia, z našej strany je to všetko. Verím, že tento podcast sa vám páčil. Tentokrát to bolo aj z videov. Ďakujem hosťovi Slážovi, že bol s nami. Ďakujem hostovi Patrikovi, že bol častejšie. s nami. Ďakujem, ja, že ste pozerali môj podcast. Ďakujem Jakubovi. Tentokrát mu... On je taký normálnejší, ale teraz sa predvádza trošičku, ale... On sa to... predvádza vždy, keď tam som ja. Inak to som lebo ma šikanuje, lebo stále. mi robí zle. On vždy, keď je sám, tak pôsobí, ako keby zožral všetku modro sveta a mohol by ísť robiť prezidenta, ale ako nás som tam ja, tak robí zle mne, naschval a naschval sa správa ako dement. Ja neviem prečo, je Ja neviem prečo. Uh, tak to proste vychádza. Ty, ty, máš rád, keď ja trpím. Tak to proste, sedím. Máš rád, keď ja trpím. Ja to na tebe vidím. Ale tak strašne provokuje. A to som, si, to som chcel práve povedať, že, že keď sme robili. Že keď robíme podcasty aj na diálku alebo takto, tak sa akože rozprávame a je, je to k, tak téme. Ale tam je vážnevšie. tá interakcia do, reálna. Ale. A zase to je pravda. Inak Nevidíš, môžem, čo on robí za, inak... keď rozprávaš, možno tam dupe po niekom. alebo neviem. No a občas musím vypípať nejaké veci, že tam trase týmto lebo som mal jevlý mikrofón doma. Musím si pojičavať, alebo chodiť sem do štúdia. Chodiť do štúdia. Dobre, priatelia, je to všetko. Ďakujem vám veľmi pekne. Užívajte si Spravte si Hokaj do Samhain aj dušičky. <laughs> Užívajte si všetko. Urobte si Hokaj do koláč. Inak recept na Hokaj do polievočku nájdete na receptovú Paťa. Robíš? Pozerajte. Už je dávno urobené. Kedy? Ešte minulý rok som ho robil. <laughs> tak to si nem keď bude hnusná, tak Pozer... ti dvoje <laughs> Pozerajte. <laughs> pozerajte. Hej, to sa dá? No. pozerajte, pozerajte si kanál Sláža poznáte ho všetci pozerajte pozrite si to podľa mňa ale robil z normálnej tekvice nie z Hokkaida robil z Hokkaida a teraz by tam teraz nedal jaj, je hrozný, priatelia, to je všetko, hovajte za krásne ďakujem za, za to, že ste a že nás počúvate